páčili sa mi tie tézy, že Mikloš je lakomý, to mi robilo dobre. On lakomý nie je, vie zaplatiť aj pivo. A potom tá téza pána, že chýba nám ťah na bránu. No pozrite sa, Mikloš lakomý nie je. Celý problém je, že Mikloš je zodpovedný. Keby Mikloš nebol zodpovedný, tak sa z tej biedy a marazmu po 98. nedostaneme. Keby som nemal takého ministra financií a keby som ho celé roky tak verne nepočúval, tak by sme nielen nedobehli Maďarov, Poliakov a Čechov, ale by sme neboli schopní ich aj predbehnúť. Lebo však si to pokojne povedzme Slováci v Púchove. Že sme boli kedysi čiernou dierou v Európe. Čo nepamätáte? Že Poliaci, Česi, Maďari už 2 roky rokovali o vstupe do EÚ. Nikto nám neveril. Keď bolo zavedenie eura, keď si pán Fico slávnostne vyberal eurovky z bankomatu, nikto si na mňa nespomenul, ale maďarská televízia áno. Počúvajte dobre, večer v hlavnom spravodajstve taký fičúr, 70-ročný, taký americký Larry King ma privítal, že pán Dzurinda, vy ste bežec, maratónsky bežec. Tak ako uteká Slovensko? A do mňa vošiel taký čertík, tak mu hovorím, no počúvajte. V 98., keď som sa stal premiérom, vy ste už 2 roky rokovali o vstupe do Európskej únie. A my sme vás nielen dobehli, ale akou to menou vy platíte v Maďarsku? Neplatíte náhodou stále forintom? Tak nielen, že sme vás dobehli, ale jediní sme boli schopní plniť podmienky tak, že máme jednotnú európsku menu. Nám to Slovákom nedali. Včera sme boli čierna diera a zrazu euro. Nám to nedali za to, že sme Slováci. Ale Fico si pripíše zásluhy. Ale však otvorme oči. Viete, prečo máme euro? Najmä kvôli tomuto chlapovi. Páne, ale nie preto, že lakomý. Ja viem. Ale preto, že neobyčajne šikovný a nadovšetko zodpovedný, pane. Keby som mohol, poviem aj viac, ale... Si povieme. No a teraz ešte si povedzme druhú vec a ja veľmi pokojne, aj pokorne to chcem povedať. Mohli by sme pripomínať, že Mikloš nie, že navrhoval znižovať DPH, ale keď som začínal, bola daň z príjmu 42%. Vieme, koľko máme dnes daň z príjmu? 19. Áno. Lebo my sme vždy boli na strane tých, čo chcú robiť. My sme vždy chceli uvoľňovať tým, ktorí druhú, a nie tým, ktorí naťahujú iba ruky. A toto pán nepripomenie, že za 8 rokov sme išli z dane z príjmov 42 na 19%. Toto neurobil náhodou aj ten Mikloš? A teraz si povedzme tú kľúčovú tézu, čo som si napísal, keď som sledoval tú debatu. Populárny Fico, nepopulárny ja, alebo Mikloš. Je to také ťažké pochopiť? Chcem sa vás opýtať, aké nepopulárne kroky urobil pán Fico po tom, čo som mu odovzdal plný stôl. Šrotovné. Pamätáte? Dal ľuďom šrotovné. 1,5 miliardy. Viete z čoho? Požičal si. Potom prišiel za babičkami a opýtal sa, či nie je dobrý 13. dôchodok. Dal. Ja by dal aj 14. aj 15. Ale viete z čoho? Požičal si. Grécka cesta. Neurobili jediné nepopulárne opatrenia, lebo my dvaja sme 8 rokov drali ako kone, aby mal z čoho. A takto to rozflákal. Veľmi rýchlo to rozflákal. Teraz oblepil Slovensko s heslami ľudia si zaslúžia istoty. A minule v rozhlase hovorí víťaz volieb vyhrá cestu do pekla. Tak to nejde predsa dokopy. Tak ľudia si zaslúžia istoty a on povie, že víťaz volieb vyhrá cestu do pekla. On sa bojí. On sa totiž bojí, lebo vie, že z našej dobrej ekonomiky vyrobil deficit 8%, my sme ho boli schopní skresať na 4,6%, ale ešte musíme ísť dole, aby sme nešli gréckou cestou. A pán Fico nie je stvorený do zlého počasia. Pán Fico nie je stvorený do toho, že treba niekedy, ako aj vo vlastnej rodine, povedať, nemôžem ti dať všetko, moja drahá, alebo milované deti. Lebo môžeme sa prikrývať len takou perinou, na jakú máme. Dedo ma to učil, otec ma to učil, je to tak. My dnes nemôžeme rozprávať, ak budeme rozdávať. My dnes musíme rozprávať, ako budeme vytvárať.
A neboli sme to náhodou my, modri, čo sme ukázali, že sa dá vytvárať. To už sme zabudli. Kto považie prešiel celou touto túrou transformácie zbrojári, konverziou. Kto dotiahol na Slovensko tie automobilky? Kto urobil podmienky na to, že z 20% nezamestnanosti sme išli pod 10%? Čiže, milí priatelia, rodia sa, viete, nové politické strany. Mnohí sľubujú nesplniteľné. Ale s nami máte, okrem toho, čo sme hovorili, tej úsmernejšej časti o istote, aj istotu, že donesieme viacej roboty. Že dáme robotu ľuďom, ktorí sa cítia ohrození, a že dáme robotu mladým ľuďom, absolventom. Dnes v Rýchliku som s jedným debatoval, z Rimavskej Soboty. Vysokoškolský vzdelaný, 2 roky chodí na rôzne pohovory, nenájsť robotu. A hovorí mi, že iná šanca len sa odsťahovať do Bratislavy nie je. Musíme dotiahnuť robotu nielen na považie, ale aj na vidiek. Máme pekný program rozvoja vidieka. Takže, milí priatelia, chcel by som sa s vami rozlúčiť s tým podstatným a kľúčovým, čo ponúkame pre voľby 2012. Našu skúsenosť, vašu skúsenosť s nami. Nie sme perfektní, nie sme dokonalí, nie sme bez chýb, ale máme to, čo iní nemajú. Obrovskú skúsenosť. A myslím, že sme aj v najlepšom veku. Tak prosím, 10. marca nezaváhajte. Pozvite aj blízkych, priateľov, kolegov. A ja vás chcem poprosiť o podporu pre číslo 22. Pre stranu, ktorej som lídrom SDK UDS, Demokratickú stranu. Nech žije Puchov. Ďakujem veľmi pekne.